Čaute, čaute. Vítam vás pri sledovaní druhej časti Patranie po štvorniach, okrese Gelnica, čas Vernik. Dneska sme tu s Peťom zase, ako stále. A ideme pozrieť celý tento pokopec hore. A potom budeme pokračovať tam, kde sme minule skončili, keď sa nám podarí všetko, jak má. Zatiaľ sme na prvom bode. Nie je tu nič, sú tu iba pingy. Tieto skaly. Nádherný výhľad. Počasie nám dneska praje. Ideme sa pozrieť hore a uvidíme, čo to tam bude. Našli sme tu taký kominek, ale už zasypaný. Toto je best. Best, relax. Toto my máme rádi. To my môžeme v takomto prostredí hľadať staré zabudnuté štvoľne. Len teraz je problém v tom, že sa musíme dostať až tam hore. No, to je ten menší problém. Takže sme pri ďalšom bode. Je to tu nádherné. Už tam hore. Nejaká divurka. Tamto dole také vyšlo. Je môžete vidieť. Ale možno. Takže sme hore. Úplne na vrchole. Budeme pokračovať ďalej. Tu si dáme menšiu pauzu, doplníme energiu. Páne, máme ísť. Tak. Kuš pauza. A páne, máme ísť hrebeň, hľadať nejaké kominy. A potom máme tam asi 8-9 bodov, kde by mohli byť teoreticky vstupy do štvolny ústia. Hlavne šachtičky. Uvidíme, no, či sa nám dneska dá čo pošťastí. Ono už sme niečo našli, čiže je to pozitívne stále. Tak, vidíme sa dál. Máme prácu. Že, viete čo nás čaká, presne Peter povedal. Máme prácu. Našu obľúbenú. Ideme na to. Takže ideme dole, prvý ide Peter. Ty vole. Čo? Pojedie do hĺbky, riadne. Ale hej. Hej. Je tam jeden. Asi tak bokom, to je najlepšie. Aha. Tam nič, tu nič. Takže sme dole. Dáme jednu horu otvor. Ale tu fakt není nič. Možno niekedy dávno tu bol taký komín. Ale už není. Je to tu celé zaujímavé. Jo. Tak, chvíľku pôjdeme hore. Ja si porobím zo pár fotečky tady. Takže Peter bol dole. A čo zistil? Že je to slepé. Že je to slepé. Taká dutina tam je iba. Tak ideme zas o
dieru dál. Takže čaute, čaute. Sme tu, kde sme, dá sa povedať, naposledy skončili len trochu kde. Ideme dole, toto má tu sere, iba to drevo. Hej, to pôjdem okolo neho určite. A druhá vec je, že či do neho nejebnem. Hej, kokos. Tam vyzerá fakt, že to končí, Peter. Ale ide to ďalej. To drevo, kurva. Už ani nesplňa svoj účel. Ne, to už vôbec. Dobre, som za ním. Keď pôjdem rovno, by som nemal do neho jebnú zelenú, ne? Zase ideme jak uha. Jo. OK. Som v takej polohe, to je dobré. Uvidíme dokedy. Dobre, Peter. Jo, OK. Ešte nie, ešte dosť. Toto tramy, jak tu vidíš, kamo, to je rok Terezie asi. No. Viem, či to není slepá chodba. Peter, iba mi povedz, keď budem pri tom dreve, veľmi blízko s lánom, hej? Bo už tu musím ísť trochu do tej strany. Ne? Musím odpútať lano. Sa zasekol. Tak, presne, no. Čo? Tak dosť. Ale mám taký pocit, že to nepôjde ďalej. Je tu dačo dole, vedem pozrieť tu, ale musím zlániť úplne. Jo. Nie som pri tom dreve. OK. Už budem dole o chvíľu. Indiana Jones. Hej. Strach. Idem, Peter, tu pozrieť dozadu, za steny. Lebo takéto tu je na prd. Tá už pomaly aj lano bude kaput. A
Ale mám zlú správu. Nejde to ďalej. Ne. Tu ide dačo dole. Ale to je zavalené kompletka. Celé. Tu je taká dutina. Dosť veľká. Asi hej. A tu bolo, je vidno, že tu bolo vyskladávané tými drevami, vieš. Boli robené po schode alebo niečo také. Čo Peter? Strach. Asi nespadol. Nie, skoro. Strach. No, sme hore. Ja vás Peter. Čau. Sám mi nahrával. Hey.